Ahojte svetielka, krásny 2025 vám želám ja, Silvia a Paulinka, asistentka. z Dolného Kubína, presnejšie z Veličianskeho raja, kde sme sa boli napapať, lebo sme boli s Paulinkou Tvoriť nejaký content, natáčať videjka. na Kubínskej holi, lebo je tu nádherne, snežilo a chceli sme využiť na natáčanie videí toto krásne snehobiele počasie. Ale prečo nahrávam toto videjko? Okrem toho, že vám chceme zaželať krásny 2025, je aj to, že slníčko má od 21. decembra neskutočne silné aktivity, slnečné erupcie. Väčšinou sú v M-ku a to už ja cítim. Paulinka, ty tie M-kové, triedu M cítiš tiež už? Cítim tiež. Väčšinou už keď je tá M-kova, tak ju cítim aj ja, áno. Ale včera, krátko pred polnocou, aj dnes, pred 14 hodinou po obede, 4. januára, boli dokonca X-kové erupcie, že sú veľmi, veľmi silné. Tí, čo ste tu noví, tak len si zopakujme, že slnečné erupcie, ja to vnímam tak, že sú ako keby takým navýšením, energetickým upgradeom z nášho slníčka. Niekedy, keď sú X-kové, triedy X, čo boli aj včera pred polnocou, aj dnes po obede, tak vtedy dokonca o tom píšu aj mass media a sú o tom články na internete, pretože keď je erupcia X-ková alebo aj M-ková namierená na Zem, tak vtedy sa očakávajú po takých približne 3 dňoch aj geomagnetické búrky, ktoré tiež môžu byť rôznej intenzity, čiže ja hovorím, každá erupcia nás môže zasiahnuť dvakrát, keď vybuchne zo slniečka a potom, keď, ak je namierená na Zem, dopadne k Zemi, vtedy sú tie geomagnetické búrky. No a my sme práve s Paulinkou dnes točili na Kubínskej holi nejaké krásne videjká a teraz sme tu sa napapali a zrazu na nás prišla obrovská únava a keďže sme konečne prestali mať ten adrenalín z toho, že pracujeme, točíme, tak sme si uvedomili, že niečo sa s nami deje a prišli sme na čo? Že sú erupcie, pretože ja som stále zývam a Silvi sa na mňa stále pozerala a cítila sa aj ona unavená, tak pozrela a boli erupcie. Triedy X a keď som si to uvedomila, tak som si na chvíľku zavrela oči a ja vravím, Paulinka, ja teda poriadne cítim hlavu. A Paulinka, ty kde cítiš, keď sú takéto silné erupcie zvyčajne? Ja zvyčajne cítim v 4. oku, tuto vzadu na hlave, ale extrémne. Čiže musíš povedať, že áno, existuje 3. oko, ale Paulinka vie, že existuje aj 4. oko. Áno, 4. oko, šišinka, tuto vzadu vlastne. Tak ja väčšinou vždycky tie erupcie cítim tam, že mne to tu začne tak behať a niekedy je to aj také, že do štiplava ide, takže vždycky cítim, že sú erupcie tam. O 3. oku sa učíme. Aj o 4. oku sme si hovorili v spirituálnej škole, ale povedzme si, že 3. oko je taký ľudový názov pre tú našu epifízu, tú našu šinku mozgovú v strede našej hlavy, ktorá v podstate tak ako každá čakra, každé to energetické centrum ide aj dozadu, aj dopredu. Ale aj 4. oko ukážem na Paulinke, ak môžem teda dotknúť sa tejto hrivy bohatej, tak takto si podrž, Paulinka, lásky. Takže 4. oko je v podstate, ako keby tu bolo doslova, že oko, to sa volá aj Božie oko niekedy. A sú na to aj meditácie, ktoré v spirituálnej škole si samozrejme budeme preberať. Ale táto časť je tu na, často môžu ľudia cítiť prísun energii. Paulinka vraví, že toto je práve to miesto? Áno, toto je to miesto, že kde ja to väčšinou cítim tie energie, že niekedy, málo kedy sa stane zo žalúdok, ale najčastejšie je toto 4. oko. Epifíza. Áno, čiže epifíza je ako keby to 3. oko. Ale v pohode, akože v pohode, aspoň si dávame, vieš, také, učíme sa spoločne. Čiže
čo nám v správach, v mass médiách a ani astrologovia vo väčšine nepovedia, je, že keď sú silné slnečné erupcie, ľudia to extrémne cítia. Ja robím prieskum, Paulinka už tiež sa pýta ľudí, ľudia povedia, bolí ma hlava, cítim tlaky na korunnej čakre, pretože kde do nás vstúpia nové energie? Tu, na korunnej čakre, môžeme nazvať čakru kľudne energetické centrum, čiže do tohto energetického centra môžeme cítiť tlaky na hrudi, pretože sa extrémne navyšuje naša energia, frekvencia, alebo Paulinka vravela na žalúdku, až tak necíti, ale ľudia, hlavne v spirituálnej škole, často píšu, že cíti, ako keby im žalúdok plával, bol na vode. Čiže čo my potrebujeme robiť v tieto dni, kedy sú veľmi silné erupcie a kedy cítime, ako keby sa roztrieštení v priestore, není nám dobré, ľudia sú aj frustrovaní, pretože dochádza k navyšovaniu energii vibrácií, to znamená, že to, čo už v nás nechce bývať ďalej, čo nemôže ísť s nami do tej vyššej frekvencie, tak to potrebuje ísť z tela von. Čiže ľudia môžu cítiť negatívne emócie, ako je hnev, frustrácia, podráždenie, iritácia. A čo s týmto môžeme robiť, Paulinka? Čo s týmto môžeme robiť? Ja by som to povedala tak, že je to potrebné, že to musíme sťahovať tú energiu dole do celého tela, aby neostala napríklad iba v hlave, lebo Silvia mi pred chvíľkou povedala, že keď ostane energia iba v hlave, že je tam príliš veľa energie, tak vás toho vypne, že môžete sa cítiť tiež unavení. Takže je potrebné to sťahovať do celého tela. Máme na to výbornú meditáciu, lekcia číslo 28. A sťahovať energie do celého tela a rozpustiť to, nedržať to iba v hlave, aby ste neboli potom unavení, alebo bolesť tam môže potom vzniknúť. Takže sťahovať energie do celého tela a rozpúšťať ich do priestoru nové, čisté, nabité vysokofrekvenčné energie posťahujete. Áno, čiže my, ako Paulinka povedala, to som nám vravela, keď sme mali konverzáciu pred natáčaním tohto videjka, že je strašne veľa energie v hlave a tá energia, keďže sme si ju neuvedomili a nedali sme ju do celého tela, do všetkých čakír, do všetkých centier, tak vlastne dojde k takému skratu v hlave a človeka vypne, je unavený, potrebuje si pospať. Ale my máme v spirituálnej škole lekciu číslo 28, kde je pekne vysvetlené najskôr, že sú silné energetické dni, ako sú slnovraty alebo rovnodennosti, ale sú silné energetické dni, keď máme slnečné erupcie, kedy jednoducho musíme dýchom posťahovať tie silné slnečné vysokofrekvenčné energie, tieto upgrady, tieto svetelné kódy, nové informácie, ktoré nás budú viesť na ďalšej ceste nášho vývoja, lebo na to sme tu, aby sme sa vyvíjali, tak ich treba rozdistribuovať do celého tela. Takže Paulinka, dajme si len takú malinkú ukážku. Samozrejme, že opakujeme lekcia číslo 28, ktorá je pre študentov spirituálnej školy otvorená a k dispozícii. Pre tých, čo nie sú v spirituálnej školy, tak si ju môžu zakúpiť. Áno. Tak ale skús teraz akože zavrieť očká, bo my vlastne preto sme sa rozhodli nahrať toto videjko, lebo sme sa zachytili v momente, kedy by ľudia si možno, že dali dvojitú kávu, dvojité espresso. My sme sa zachytili, že sme unavené. Ja som šla intuitívne sa pozrieť a zistiť, že bola pred niekoľkými hodinami veľmi silná slnečná erupcia a keďže bola aj v noci, takže to na nás vplýva a tie tela potrebujú celé dostať do seba to svetlo. Ako potrebujeme dostať do seba jedlo, tak ho požujeme, nie? Sadneme si, dáme si ten čas na to jedlo a takisto si musíme dať aj čas na stiahnutie tých našich energií. Čiže tuto okolo nás chodia ľudia, rôzne svetielka, sú tu čašníci, veľmi milí a tak ďalej, ale my sme s Paulinkou povedali, Paulinka, no nás tu úplne vypne, to sa už nedalo prekonať, jedine čím by sa to dalo prekonať, by bolo kávou a my sme normálne si zavreli oči a sme meditovali. Lebo meditovať sa naozaj dá všade. Či si o nás niečo budú ľudia myslieť, niekto si o nás niečo bude myslieť. No, hovorí sa, že ľudia, ktorí opúšťajú tento život a sa ich pýtajú, že čo im je najviac ľúto,
je to, že keby som robil veci tak, ako som ich chcel a potreboval robiť ja, a nie podľa toho, že čo si o tom budú myslieť ostatní ľudia, ktorí nás možno už ani nikdy v živote neuvidia, alebo v podstate sme im jedno. A ak nie sme, ak sa na nás aj pozerajú, tak aspoň sa niečomu priučia. Presne tak. Čiže, Paulinka, by som si zavrela očká na tvojom mieste. Paulinka je úplne oslobodená od toho, má 23 rokov, že či niekto si z nej robí srandu, teraz sa na nás pozerá pán kuchár, im zakývame a ďalej si stiahneme, zavrieme očka. A Paulinka, cítiš energiu, tak teraz len na začiatku je dôležité definovať si, že kde sa nachádzam, aký je ten môj stav, tá moja východzia pozícia, s ktorou idem teraz pracovať. Čiže ako sa ty cítiš teraz? Teraz sa cítim trošku unavená a cítim tie energie v hlave, takže idem sa dať do takého stredu, aby som sa dostala naspäť tu, aby moja energia nebola rozlietaná v priestore, ale aby sa dostala bližšie ku mne. Tak na budúce už nemusíme ani nahrávať, len poviem Paulinka, prosím ťa, vysvetli to. Dobre, čiže Paulinka, hlboký nádych a hlboký výdych. A teraz vravíš, že najviac sa energie drží v zadnej časti tvojej hlavy. Čiže si predstav, že táto energia sú rôzne spôsoby, ako môžeme s týmto pracovať, ale poďme si teraz vybrať jeden. A predstav si, že vlastne to slníčko ti dáva do hlavičky energiu v podobe zlatého medu. Lebo med je krásny na predstavenie, alebo také zlaté svetlo, ako medík, zlatý medík, lebo steká, medík krásne steká. Takže si predstav, že tá energia steká vo vnútri tvojej hlavičky, v strede tej hlavy, kde je tá epifýza, tá šišinka, to tretie oko. Teraz ide nižšie a cítiš, ako tá energia zo zadnej časti tvojho hlavy prúdi a sa trošku rozpúšťa. Ide do krku. A keď tá zadná časť hlavy je u teba aktívna, tak si predstav, že to zužitkujeme, že to ide do chrbtice, hornej časti chrbtice, zalíva to chrbátik a cíť, ako tento zlatý med je aj teplúčky, je príjemný, ako zalieva celú tvoju chrbticu svojou zlatou silou, teplom. Chrbtica je veľmi dôležitá časť nášho tela. Aj v spiritualite sa hovorí, že chrbtica je vlastne naše podvedomie. Každá jedna čakra má svoju časť v strede, ako Paulinka hovorila, vtedy sme v takom strede, taký uzemnený, scentralizovaný, ale má aj vpredu svoju časť, aj vzadu. A práve vzadu je to naše podvedomie, čiže je veľmi dôležité pracovať s našimi chrbticami. Väčšinou, keď sa nepracuje s chrbticami, tak ten chrbátik dáva o sebe vedieť cez rôzne choroby a problémy. Takže chrbtici a chrbátiku venujeme oveľa väčšiu pozornosť ako doteraz. A teraz si predstav, že toto zlaté svetlo, tento zlatý medík steká cez stred tvojho krku. Teraz ide cez tvoje pľúca až do srdca, do stredu tvojej hrude. Teraz ide do žalúdka, do solárneho plexusu. Tam zalieva celý žalúdok, alebo tretiu čakru, alebo solar plexus svojou silou. A teraz do druhej čakry, do mechúra, maternica, prostata, vaječníky. Toto všetko je vyživované práve silou druhej čakry, preto druhá čakra musí byť tiež veľmi nami dávaná do pozornosti, alebo niekedy zabúdame na ten spodok nášho tela, čo sa týka pozornosti a energie a sústredenia. Tam, kde ide naša pozornosť, tam ide naša energia. Preto našu energiu musíme posielať aj do spodnej časti nášho tela a nemať ju tak veľa iba v hlave. Naše hlavy sú preťažené toľkým rozmýšľaním a sústredením sa v tej oblasti tej hlavy. A potom nás vypne, potom ľudia nevládzu a musia si pospať, lebo tá energia nie je roztrúsená po celom tele. A teraz, Paulinka, prvá čakra, tvoja kostrč, koniec tvojej chrbtice, spodná časť tvojho tela je tiež naplnená týmto svetlom, medíkom, teplou energiou. A môžeš si predstaviť, ako táto energia steká aj tvojimi nohami, stehnami, kolenami,
píšťalami, lítkami, členkami a vyteká doslova cez tvoje chodidlá do zeme, cez tvoje chodidlá zo spodu vyteká zlatá energia, ktorá ide do zeme, hlboko, hlboko do zeme, až do centra zeme. A ty si predstav, že v centre našej zeme je taký veľký akvamarínový, nádherný kryštál vo veľkosti New York City. A do tohto kryštálu sa dostane energia tohto medu, tohto zlatého svetla, ktorá obalí tento kryštál, splynie s ním. Dostali sme sa do centra Zeme, čiže sa uzemňujeme. A teraz Zem, alebo srdce Zeme, na to zareaguje a posiela energiu hore, už aj so svojou energiou, ktorá ide tiež tými koreňami zlatými, ktorými išla dole. Teraz hore, všetkými vrstvami zeme, dotýka sa tvojich chodidiel. Znova ide hore nohami, až zastane u žien v druhej čakre, čiže v podbrušku, u mužov v prvej čakre, čiže v kostrči. Tak a po takejto meditácii si každý môže posedieť s tými energiami už rozdistribuovanými do celého tela tak dlho, ako potrebuje. Niekoľko minút odporúčam, ale ak nemáte čas, tak už celkom rýchlo môžete cítiť nejakú zmenu, pretože sme práve tie energie prichádzajúce zo slnečka zužitkovali na tento náš pobyt na Zemi, na tento život. Paulinka, môžeš si pomaličky otvoriť oči, ak sa ti dá. Hlboký nádych, hlboký výdych. Si znova v tu a teraz. Áno, vrátila som sa tu a teraz a cítim oveľa viac energie. Fakt instantne, hneď ako som už sa preberala z toho hypnotického stavu tu, tak hneď som cítila, že mám väčší príval energie, ako som mala pred chvíľkou a takisto už necítim ani také tlaky na hlave, ako som mala predtým. Áno, lebo vlastne tieto energie nám majú slúžiť na to, aby nás posilnili, aby nás rozvibrovali, aby nás nabudili takou novou životnou energiou a silou, aby nám dali informácie do toho ďalšieho, čo máme robiť. Ale pokiaľ ich my nestiahneme do celého tela, do celého nášho systému, ale ich necháme len proste ako sa povie proste zaseknuté, zastagnovať bez pohybu, buď na vrchu hlavy, alebo vzadu, ako cíti Paulinka, alebo tlaky na hrudi, alebo v žalúdku. Bolí ma žalúdok a ideme do takého bolí, není mi dobre, tabletku si musím dať, necítim sa dobre toto. Tak preto sme vám toto aj nahrali, že veľmi veľa ľudí to cíti a nevie o tom a je to také jednoduché, len cez dých a cez krátku meditáciu alebo vizualizáciu. Prestenie pozornosti na to miesto, kde to cítite. Stiahnutie tých energií, nádych, výdych, pozornosť na to miesto a fakt je jednoduché a účinné. Áno, čiže keď to niekto cíti v srdiečku, tak treba cítiť zo srdiečka a z toho srdiečka posielať všade cez ten dých, tú energiu alebo cez tú vizualizáciu. Ešte raz, kde ide naša pozornosť, tam ide naša energia, takže vás pozdravujeme a dúfame, že nás budete sledovať či už v spirituálnej škole alebo inde a budete sa stávať tými spirituálnymi bytostiami, ktorými ste, lebo ako sa hovorí, my sme vlastne spirituálne energetické bytosti, ktoré majú pozemskú alebo ľudskú skúsenosť a všetko, úplne všetko je spiritualita, ako sa učíme v našej spirituálnej škole. Aj hmota je spiritualita, aj všetko, čo robíme od rána do večera, aj počas noci je spiritualita, takže spiritualita je v podstate taký základ pod všetkým, čo existuje, čo je, čo robíme, čo žijeme, kým a čím sme. Tak vás pozdravujeme ešte raz z Dolného Kubína. Ahojte. Ahojte, papá.